Na dnešné cyklopotulky sa dá dostať autom, napríklad z R1-tky, ale dobré je sem prísť aj vlakom z Galanty alebo z Trnavy. Všetky medzinárodné vlaky prechádzajú cez tieto mesta. Aká bola cesta? Super. Dočetla som sa, že výškový rozdíl v Seredi nejvyššího a nejnižšího místa je 6 metrů, takže nás čeká cyklistika, hlavne po rovine. Presne tak, dnes to bude len a len samá rovina. A ja sa na to teším, preto mám novú cyklotrasu. Ja sa taky teším. Do Serede sme sa chystali už dávno. Severný okraj Podunajskej nížiny, presne v miestach, kde do nej vstupuje najväčšia slovenská rieka Váh, je na cyklistiku maximálne vhodný. Klárov spomínaný rovinatý charakter je na to ideálny. Ak k tomu prirátame vodnú nádrž Kráľová a pekné cyklotrasy, nemožno sa čudovať, že Sered je v našich končinách známa nielen ako mesto Horaliek či sektu Hubert, ale aj športom. Spomeňme aspoň postup tunajších futbalistov do najvyššej súťaže. A pred jedným skvele vybaveným cykloobchodom majú dokonca billboard s členmi cykloklubu AB Sereď. Lidé tu mají ke sportu opravdu blízko. Hraje se tu prvoligový basketbal a dokonce i streetballový turnaj si tu našel své příznivce. V městském parku jsme zahlédli cvičit jogu a projeli jsme i kolem workoutového hřiště, jehož venkovní posilovna rovněž nebyla prázdná. A hlavně potkáváme spousty cyklistů, až jsme nabili dojmu, že kolo je tu nejběžnější dopravní prostředek. A přestože město dnes působí jako oáza sportu a míru, nebylo tomu tak vždycky. Za druhé světové války byl v Seredi rozsáhlý koncentrační tábor, na jehož místě se dnes nachází jediné slovenské muzeum holokaustu. Máme štěstí, že naši generaci tato zkušenost minula, ale právě proto dnes pokládáme za nezbytné si ji připomenout. Jsme v původných barakoch, které tu byly od roku 1941 do roku 1945 a sloužily v podstatě na sústreďovanie židovského obyvateľstva. Oficiálne sa to nazývalo koncentračné stredisko Židov v Seredi. V období existencie tábora v rokoch 41 až 45 týmto miestom prešlo približne 16 000 Židov, z ktorých väčšina boli zavraždení. Veľmi dôležité je povedať, že my sa venujeme hlavne histórii holokaustu a prenasledovaniu Židov na území Slovenska. A naväzujeme aj na učebné texty. Je tam veľmi málo o tom, čo sa dialo so Židmi na území Slovenska. Je tu ešte jedno múzeum a celkom nové. A v ňom takéto exponáty, ktoré potešia každého milovníka krásnych aut. Paradoxne je tu aj auto, ktoré preslávila česká kontroverzná filmová hviezda Lída Bárová, Praga Baby. A na svete sú vraj len dva kusy v tejto verzii. Odtud už je to jenom naskok k břehu dolního toku Váhu. Dříve tu býval oblíbený kemping, dnes nás místo láká k příjemné procházce. Ostatně celá naše dnešní trasa se bude pohybovat na dohled této významné řeky. Teď už ale spěcháme na setkání s primátorem Seredi, který spolu se svými kolegy z okolních obcí stojí za vznikem cyklotrasy, kterou bychom vám rádi dnes představili. Takže ta červená značka, začínající v Seredi, pokračující přes Dolnou Stredu, Váhovce, to je naše trasa, kterou se teď vydáme. Ano, půjdete zo Seredi až na Kaskády, je to vodné dielo Králova a my tomu hovoríme údolu tu na okolí Kaskády. Ja verím, že sa vám bude páčiť cestička popri Váhu. Pán primátor, ale vy dnes nevyzeráte, že idete s nami na bicykel? Určite sú ľudia, ktorí sú kompetentnejší a my ju takých máme. Máme tu cyklistický klub, ktorý má dlhodobo dobré výsledky a má aj mladých pretekárov a fanatikov do cyklistiky a zrovna jedna slečna tu na ide a je to mladá talentovaná cyklistka Andrejka Filo. Čau. Ahoj. Ahoj, čau Andrejka. A Andrejka bude ten najlepší sprievodca po cyklotrasách. Mladá úspešná cyklistka to teda okamžite napálila a my máme problém udržať jej rýchlosť. Ty nestačíme! No potom sa prispôsobí nášmu cyklopotulkovému tempu a vedie nás na juh po červenej značke. Prvou zastávkou bude obec Dolná Streda. Túto cyklotrasu využíva Aťka aj na svoju prípravu na cestné a dráhové cyklistické preteky. V obci Dolná Streda se nejprve projedeme po náměstí, nahlédneme do kostela, osvěžíme se a už se těšíme na vyhlídku, kterou nám slibuje místní starosta. K našemu překvapení překonáváme pěšky sotva 2 výškové metry, což v nás zpočátku vzbudí rozpačitý úsměv. Nakonec ale musíme uznat, že je na co se dívat.
No tak v tejto rovinatej časti sme veru nečakali, že bude nejaká vyhliadka z kopca. Kde sa tu tento kopec vzal? Ten kopec vznikol ako jedna myšlienka, aby sme dali vyniknúť vlastne tejto prírode, ktorá je reprezentovaná ako lužné lesy, rieky Váh. Takže myslím, že je to ďalšie z miest, ktoré sme využili v priestore našej obce, aby sme teda spríjemnili tie voľnočasové aktivity našim občanom. Chodia sem ľudia, čítajú si tu knižky na prechádzky a podobne. Vlastne za vami, alebo tam je jazero nazývané Zelenka, alebo teda časť rieky Váh, kde teda, aby sme to mohli pre tých ľudí spriechodniť, sme spravili tri mostíky. Je tam z recesie nazvaný most Čaka Norisa. Keď to Bratislava odmietla vo verejnej súťaži, tak my sme si to prisvojili v žartovnej rovine. Potom sme vybudovali mostík Brusa Willisa a Arnoldovú lávku, teda tí ľudia, je to tak na úsmev. Ale myslím, že tí ľudia využívajú tieto priestory a tieto lávky na to, aby teda chodili do tej prírody. A v skutočnosti cez víkend tu nájdete desiatky a desiatky ľudí, ktorí hľadajú pokoj v prírode a v zelenom prostredí spojené s vodou. Pokračujeme ďalej na juh popri vodnej nádrži Kráľová, ktorá sa pred nami otvára za podjazdom popod rýchlostnú cestu R1. Nájdeme tu krásne scenérie s krdľami vodných vtákov, kvalitnú asfaltovú cestičku a absolútny pokoj. Aťka si už s nami zatrénovala dosť a môže sa vydať na cestu do Brna za ďalšími pretekmi na dráhe. Tak teda držíme palce. Ďalšou zastávkou je obec Váhovce. Víta nás ďalší zo starostov, ktorí boli pri zrode tejto 25-kilometrovej cyklotrasy. Kam nás povedete teď? Teď vás povedem na Kaskády a tam sa stretneme aj s ostatnými starostami, ktorí ste dneska boli a ktorí sa navštívili. Podél přehrady přijíždíme k přístavišti Kaskády, kde, jak tušíme, je během sezóny pěkně rušno. My tu ale potkáváme všechny tři nejvyšší zastupitele obcí, jejichž společnou zásluhou tu byla nedávno slavnostně otevřena cyklotrasa, po níž jsme se dnes s nadšením projeli. Tak páni, treba povedať, že všetka čest za to, čo sa vám tu podarilo vybudovať. Rovina, nádherná vodná nádrž, krásna príroda, táto cyklotrasa naozaj stojí za to. Ako sa vám to vlastne podarilo, lebo na Slovensku to nebýva také jednoduché? No poviem, je to o spolupráci, Trnavský samosprávny kraj, obec Dolná Streda, obec Váhovce, mesto Sereď a vodohospodárska výstavba na povode Váhu. No a keď sa nájdú aj nejakí nadšenci a správne zapálení ľudia, tak sa to dá. Takže tu nás tých videli všetkých pokope. Tá myšlienka v skutočnosti pretrváva už 10 ročia, ale konečné teda to svetielko na konci tunela sme zbadali asi pred 2 rokmi, kedy sme teda vstúpili všetci traja do rokovania s Trnavským samosprávnym krajom, ktorý vyčlenil a alokoval 1,5 milióna eur do svojho rozpočtu na rok 2017. A teda podarilo sa nám z tých finančných zdrojov dotiahnuť cen takmer viac ako 400 000 eur. Verím tomu, že naše deti a vnúčatá a všetci nadšenci cyklistiky toto budú využívať a ocenia dobrú vec, ktorá sa spoločne podarila. Teraz to síce nie je vidieť, ale cez víkend je to plné korčuliarov, bicyklistov, cyklistov, chodcov a dúfame, že bude čo najviac ľudí aj v budúcnosti. A všetkých srdečne očakávame v našom regióne. Budeme držať palce, nech sa im darí budovať cyklotrasy aj ďalej. My už z Kaskád mierime do neďalekého Sládkovičova, kde sa večer ubytujeme. Hotel Tevel je známy výborným vínom a skvelou kuchyňou. Kým sa Klára pripraví, hádam si, stihnem dať najprv pohárik vína. Alebo dva. Možno 3, 4, 5, no dobre, tak 6. Přestože dnes nepadám únavou z náročné cyklistiky, příjemné prostředí apartmánu mě téměř ukolébá k spánku. Naštěstí ne úplně. Nerada bych totiž přišla o večeři. Tu pro nás chystá místní šéf kuchař, který vařil dokonce pro bývalého promotéra Formule 1 Bernieho Ecclestonea. Tak tohle je naprosto bezvadná tečka jednoho pohodového dne. No a já věřím, že ti cyklopotulky a vám všetkým tiež budú chutiť aj na budúce. Dovidenia.